týka bývania, bývate v byte alebo v rodinnom dome? Nie, bytovke tam pri cintoríne bývame, vo izbovom byte, akurát tak pre dvoch ľudí. Čiže vám to úplne postačuje to, ako máte teraz? No, stačí. Nám dvom to stačí. Čiže keby ste mali nejaký neobmedzený rozpočet, neuvažovali by ste nad niečím iným, nerozširovali by ste? Nie, peniazy nemám navyše, pretože tie naše dôchodky nie sú také a človek celý život žil a nie ako sporil len. Nie sme z tých typov, no takže teraz vlastne musí nám stačiť to, čo máme. Čo je pre vás lepšie, ten byt, alebo že by ste bývali na dome? Už v dome asi ťažko, manžel by si už na také niečo, mali sme možnosť ísť bývať, ale to je už nie pre neho. To, on má už všelijaké iné problémy, aby mu to vyhovovalo, aby menil teraz, to už nie. Nie, už nie. Predsa len okolo domu je vždy veľa práce? Pravda. Toto je len výhoda, že človek má aj vodu, aj kúrenie, aj všetko. Isto, určite je to. A výťah tam je, takže ten nám pomáha, lebo bez výťahu by sme sa nepohli zase. Ja ešte ako tak, ale možno tam už neodišiel bez výťahu odtiaľ z bytu. Takže je to aj finančne priateľné? Tak, primerane by som povedala. Skromne, pokiaľ nemáme tie nároky nejaké vysoké. A čo už v tomto veku môže chcieť človek dáke vysoké nároky, predovšetkým by bolo zdravie a pohoda, pokoj, aby to bolo, tak to by bolo najlepšie. Bývaš v byte alebo v rodinnom dome? V rodinnom dome. Koľko máte izieb? Alebo čo tam máte, povedz. Spojenú spálňu s kuchyňou, izba, kde my budeme, tam budú potom mamina, ja budem mať o samote izbu, aj Aďo, aj Peťko a budú dve kúpeľne pre maminu a tatina a pre nás. Tak to vyzerá na veľký dom, ale povedz, keby ste možno vyhrali nejaký milión a išli by ste prerábať ten váš dom, čo by si tam chcela mať? Čo by si ešte, čo ti tam chýba v tom domčeku? By som chcela mať na streche izbu. Tak s parádnym výhľadom na hviezdy? Áno. By som chcela aj na Vianoce dostať to, čo sa pozerá na hviezd. Ďalekohľad. Uh-huh. Takže rodičia, ak sa pozerajú, tak vieme, čo chceš na Vianoce, že? A ty bývaš v domčeku alebo v byte? Ja bývam v domčeku. A keby ste teda vyhrali aj vy ten milión, čo by si si vedel predstaviť, čo ti chýba v tom dome? Čo by si tam chcel mať nejakú? Chceli balkón. A ešte by som chcel izbu, lebo ja nemám izbu, spávam s maminou. Áno, vidíš, takže takú izbičku, hej. A čo by si v tej izbe ešte chcel? Chcel by si veľkú izbu, alebo by ti stačila menšia? By som chcel mať takú vitrínu, kde by som si ukladal také veci. Aké veci? Povedz, niečo zbieraš? Tanky. Práve, že to správne, hej. A ešte takých sikisov. A ty by si čo chcela, ak by ste vyhrali milión, mať vo svojom dome? Že ja by som veľmi chcela detskú izbu, kde je všade rúžovú a má tam nalepené morské pany, lebo milujem strašne morské pany. Bývate v byte alebo v rodinnom dome? V rodinnom dome. Koľko izbovom? Ja neviem, veľký, dvojposchodový. Povedzte, no čo tam, dvojposchodový veľký. No, hej. Lebo moja ďalšia otázka je tiež, že keby ste mali neobmedzený rozpočet, ako by ste si zveladili svoje bývanie, čo by ste tam doplnili, čo vám chýba, čo by ste chceli? Neviem, veľký dom, určite chcem veľký dom vždy, ako veľký priestor, no. Čo pre vás znamená veľký dom? Veľká obývačka, kuchyňa, priestrané, veľké okná. Aj veľa izieb? Aj veľa izieb, áno. Veľa schodov? Á, tak schodov môže byť. A veľa upratovania? Á, tak to upratovanie už v tejto dobe sa dá. Čiže radšej dom ako byt? A určite, do bytu ani náhodou, ako zatiaľ, pokiaľ by som nemusel, tak nejdem do bytu. A vedeli by ste si teda predstaviť, že máte v budúcnosti ten dom, aj tie práce s tým spojené, lebo vždy sa na dome niečo pokazí? No, tak to je pohode, ako to si samozrejme. Uh-huh. Bývate momentálne v byte alebo v rodinnom dome? V dome. No. A koľko izbovom? Troj. Keby ste mali tiež neobmedzený rozpočet, vedeli by ste, postačuje vám ten trojizbový, alebo by ste si vedeli predstaviť ešte rozšíriť vaše bývanie, ak áno, tak ako? Nie, postačuje mi to. Nemusíme mať nič tak zvlášť extra. Stačí kľudne, dnešné pomery, tak v pohode. Nedá sa. Akože s tým, čo človek má, tak musíme sa uskromniť. Ale tak hovoríme, že keby ste, predstavte si, že keby ste mali ten neobmedzený rozpočet, že naozaj veľa peňazí, je niečo, čo by ste možno si pristavili alebo nadobudli ešte? Teplý dom a takto výmena okien, také bežné, strecha, také čo v dome. A
chýba. Také klasické opravy, čo treba rokmi. Také, no, presne také. Žijete v rodinnom dome alebo v byte? Žijem v byte. Okay. Koľko izbovom? Trojizbovom. A stačí vám to, čo máte okolo seba? Alebo povedzme si, keby ste mali teraz tiež neobmedzený rozpočet, zveľavdili by ste to svoje bývanie nejak inak? Alebo vedeli by ste si predstaviť niečo iné, prípadne veľký dom alebo niečo? Tak čisto hypoteticky teda, keby že mám neobmedzený rozpočet, určite bývam v niečom inom. Určite by som to zveľaďoval, áno. A ja som taký skôr prispôsobivý typ, takže mne nevadí, či by to bol byt alebo dom, ale určite by som ho zveľaďoval. A žijete s rodičmi? Zatiaľ áno. A plánujete sa teda určite v budúcnosti osamostatniť? Tak aký je váš sen, alebo bol by to dom, záhrada, alebo teda väčší byt, alebo čo, na čím ste uvažovali? No určite sa odsťahujem, áno, ale ja som rozmýšľal, tak, keď som bol ešte tak menší, tak určite taký väčší dom aj so záhradou skôr. A prečo? Máte pocit, že človek je v tom byte taký stiesnený, uzavretý a potrebuje mať aj trošku tej prírody okolo seba? Aj to, áno, ale ja som skôr šiel na taký smer, že by som mal viacero domácich zvierat aj, plus deti, takže preto aj takú väčšiu záhradu, aj taký väčší dom. Ale čo sa či je byt taký stiesnený, no ťažko povedať, ako komu, ale myslím si, že keď človek býva v byte, tak niekedy, môže byť plus, niekedy minus, ale niekedy môže byť také minus aj susedia. Je to predsa tak bližšie ako domy, takže preto. Mňa zaujali tie zvieratka, aké by ste chceli chovať? Sú to len psík a mačka, alebo aj nejaké iné domáce zvieratá? Skôr teda psi, ale nie, ja som v podstate o nejakých iných zvieratách ešte nejako nepremýšľal, to možno príde ešte veľmi, že niečo iné, ale zatiaľ teda psi, áno. Mm-hmm.